Pozeráme sa na veterný agregát typu Savonius, ktorému sa hovorí Savoniov rotor. Jedná sa o dvojlistový rotor, ktorý pracuje na princípe tlakovom a prakticky využíva rozdiel silový alebo pôsobenia silového na dutú a vypuklú časť krídla. Čím vzniká krútiaci moment, ktorý uvádza tento rotor do chodu. Tento Savoniov rotor je zase rotor vlastnej konštrukcie, podľa nášho vlastného návrhu. Bol jeden čas osadený tu hore na streche Centra obnoviteľných zdrojov. Teraz má nové plochy krídiel a snáď ho stihneme osadiť ešte tohto roku. Vyznačuje sa pomerne dobrým chodom a vysokým krútiacim momentom pri nízkych rýchlostiach vetra. Potom už pri vysokých rýchlostiach vetra vzhľadom k veľkému odporu už tá účinnosť klesá a nie je schopný dosiahnuť nejaké vysoké otáčky. Čiže prakticky jedno, či fúka 10 metrov alebo 20 metrov za sekundu, on už sa potom točí rovnako. Čo je na ňom zaujímavé, je jeho konštrukcia, klietková konštrukcia a otočený je hore nohami a jeho váha spočíva na tomto axiálnom ložisku jednom a zase nahliadeli ho drží, tu je jedno radiálne ložisko a tu je druhé radiálne ložisko. A navrhnuté to bolo tak, aby s reťazovým prevodom sme vedeli odvázať výkon na nejaké ďalšie zariadenie. Mne neznáme momentálne.